Sám ste to povedali, že premiér Heger, Igor Matovič, Richard Sulík, Boris Kolár, každý hovorí, na túto situáciu je možný vývoj každý iný. Ja som presvedčený o tom, že presne toto si občania Slovenskej republiky nezaslúžia, ani to nechcú. Ja som presvedčený, že potom, čo bola vyslovená nedôvera vláde, by ľudia chceli jasne vedieť, čo bude a chceli by aj jasne vedieť, kedy budú predčasné voľby, kedy sa tento chaos ukončí a príde nová vláda, príde celospoločenská dohoda, príde politik. Ja verím, že to bude Peter Pellegrini, ktorý má najväčšiu podporu medzi obyvateľstvami, príde profesionalita, príde jasná vízia, príde predvídateľnosť rozhodnutí a príde tu jednoducho nová energia, ktorá toto Slovensko zjednotí a nasmeruje na to, aby sme z týchto kríz vyšli. Čo sa týka referenda. My referendum považujeme za naozaj najvyšší demokratický inštitút, pretože je to vôľa ľudu, ako je to, čo hovorí aj slovo demokracia. A preto aj tu využijem túto reláciu a vyzvem všetkých občanov, všetkých ľudí, všetkých divákov na účasť na referende. A považujem za nekorektné, keď kdokoľvek ľudí, ako aj vy, pani ministerka, odhovárate ľudí od referenda, pretože referendum je tak, ako ľud moc dáva, tak ju má právo aj zobrať. A keď to ústava neumožňuje, našou povinnosťou to zmeniť.